To čo, to je 500-ka? 510, to je 300-ka. 510, ne? A prečo je tu 300 napísané? Tak si im nazlej do riti. To je 300 R, SVM. Tam je 500 vedľa mňa. Poďme tam. Aha, to je vedľa hneď. Takže... No. Je z toho cítiť také... Toto je tá 500-ka, no pozeraj. No. Prečo tam je taký otrasný kanister veľký? Je aj toto? To je UFO. To čo je toto? Ako tak, však je to také, no... Horšie, ale... Ukáž, niekto ukradol zase väčko od oného odkladača. Ale poučili sa s tými strunami, podľa mňa, alebo to vyklikali naplno. One podľa mňa dali preload a všetko naplno. Niček, keď to teraz porovnám s novou DRZ-tou napríklad, tak podľa mňa až na spoľahlivosť to je lepšia motorka v každom aspekte. Ja som to niekedy hejtil, ale má to nastaviteľné tlmiče, veľké zdvihy, zádu, predu. Je to kvalitatívne, sa vyrába toto taliansky, ten motor pod čínskou značkou. Má to podobnú váhu jak DRZ, väčší výkon. V každom aspekte to je lepšie ako DRZ, dá sa to s tým porovnať v podstate. Ale je to o dosť lacnejšie, je to podľa mňa aj lacnejšie. A je to v každom aspekte lepšie, až na teda na spoľahlivosť, no. Ale tu ešte nevieme, no ale že vraj sa to moc nekazí ten motor, lebo sú to také detské chyby, že sa niekedy niečo pokazí, že niekedy začne niečo slziť. Ale ináč je to, že vraj dosť spoľahlivý motor toto. Takže... No, dobre, páčky to má. Celkom je to akože fajn, len tie kolesa sú také divné a podvozok je taký, no. Ale ja som to nemal možnosť kúpiť za 7 000, takže tady sa to oplatilo za 7. No ale čo, zobral by si to na nejaké tety alebo na niečo, či... No, nezobral vlastne na šestovku. Je to také namotanie sa po okolí skoro. A to je sranda, že to má ráme jak beta, pozri sa. Hej, no. Že taký dole to vyzerá jak beta proste. Hej, vyzerá to ako nejaký rám z bety, no. Ale záleží od ceny, akože má to všetko v peku v základe v podstate. Ale ten motor je, že vraj spoľahlivý tento, len občas sa tam niečo rozslzí. A neviem. Celkom to vyzerá solidne takto na prvý pohľad. Aj kolesa, ložiska, hej, akože zadný rám, sádlo. Takže nevyzerá to zle, hej, no. Za tie 8 000 to či stojí, alebo 8 000. Počkaj, toto je čo tu preboha? Dekompresor. Na ten motor. To fakt? To také ešte tam je? Asi. What the heck? Asi to tam nechali ešte dekompresor. Randa, to je z roku motor, 2000. No. Sa divím, že im to prejde na Euro 5. Ale tak neviem, kde to má využiť, je toto, no namiesto jedného Ešte miesto Endura nejakého takého ľahšieho. Hej, len to nemá moc zmysel, lebo o 1000 drahšie máš KTM-ku alebo niečo, takže... No ide o A cenu. stále bude KTM-ka lepšia ako toto. Takže krásny olej tu majú. Čistý číri. A to taký istý motor, jak je VAP, len menší. Hej no, však len menší. Ale v podstate vyrába sa to v tej istej fabrike, takže... Určite. Ale Ten istý motor, len menší objem. zlepšili aj poťah, dávajú tam tieto poprdele Počkaj, ak poťahy. veríš AEP motoru, tak toto je to isté. Hej no, v podstate. To je totožný motor, však to vidím. Tuto, pozri sa, tu dáš Tu plyn. sa vyrába v tej istej fabrike, takže... Áno, tuto máš oné. Toto je na čo? To je buď spojková. To je na tlak oleja alebo niečo. No. Alebo niečo také z olejom. Zaujímavý motor. Hej no. Plánkový plyn. Ako není to zlé, však akože nehovorím, že není to zlé. Koľko stojí? Tuším 8 niečo. Ale poďme pozrieť tú 600 teda. Tuto za nami. Čo je tá populárna motorka. Na TED účely. Chaos. Halus. Konceptuálne... Neviem, je to zvláštny hybrid, si poviem. Je to zaujímavé, lebo nemá to prednú stavbu, ale zároveň si krytý. Hej. Lebo tu dorobili takýto... Snažili sa niekde ušetriť váhu. Ale Auto má dosť veľkú, bohužiaľ. dosť je to nízko od zeme, by som povedal. Aj sa to tak prepadáva dozadu, no. Hej, a... Takže nevyzerá to zle, má to dosť veľa ochrán, neviem, či sú príplatkové, či nie sú. To je ten istý motor, čo VAP. Hej? Áno. Jaj. Ten istý motor, že aj pozri sa, tá expánska chladiaca je dole. Ale akože má to značkové komponenty. Len ja už vidím, kde je tá váha. Už vidím, kde je tá váha nahádzaná v tých chráničoch, tých padákoch, ktoré sú Asi všade. je to tak možné, no. Ja neviem, čo z toho vieš potom vymeniť, akože vieš to vymeniť, len to všetko sa pohýba. Vieš to povyhadzovať, hej no. Je to plechová nádrž, takže áno, pohýba sa ti všetko. Povyhadzovať, ale vymeniť. Hej, toto je zaujímavé, toto sedlo, pozri sa. OK. Nejaký chopper toto? To som ešte nevidel, na žiadnej motorke. To je divné.
Vieš, aké to je ten posediek, úplne vyrovnane sedíš, jak... A tá sedačka mi vadí na vajca, akože keď máte plné vajca, tak podľa mňa dosť problém ísť na takúto motorku. Ešte je dosť divné fakt, že... No hovorím, že to zavádza na prirodzenia na vajca troška tá sedanka. Takže je to dosť zvláštne. A mám pocit, že máš trošku viac ohnuté nohy, jak na tom Rageu, že... Akože sedí sa na tom celkom taký, si v takej... Takto sa vieš chytiť nohami nádržané úplne dobre, akože si taký zafixovaný, extrémne zafixovaný si na tej motorke. No dobré, kde to má nádrž? Relatívne vysoko. Dobre sa na tom aj stojí. Nastaviteľné tlmiče, to už nikto nedá nastaviteľné tlmiče snáď na tejto dobe. Ale toto je sranda, že toto je tu nejak privárené, vidíš? Toto je tu privárené a... Taký Edo si tam priváral, ne? Nejaký tuzing. Konečne príjemné gripy, úzkeho rozmeru. Príjemná spojka, relatívne dosť dobrá, ľahká spojka. Však je hydraulická, to by nebola. Príjemná zadná brzda. Ešte je to celkom príjemné tá motorka na sedenie, taká náprdkanie, len troška mi tam fakt vadí na vajca tá sedanka, ten predok. Dobre, no tak možno sa dá dať nejaká vyššia, no. Hej. A neviem, jak by si dával parametre. Je to také toto je problém, že to má proste 196 kg, no. Hej, no, to je problém za mňa. Ale cena je dobrá, 6 000. To áno. Na to, že máš motor z AEP, hej, a je to komplet ready na TED, všimni si. Ešte to je relatívne dosť kW má. No, však to je ten istý motor, čo AEP. Takže dosť akože slušné ty vole. Nejako, lebo sme to v podstate trošku hejtili, ale keď sa na to takto pozrieš za tú cenu, je to slušné. Že to fakt kúpiš a... Dobre, keď chceš chodiť viac offroad, kúpiš si menší motor, niečo offroadovejšie, ale keď chceš ísť tak, že aj nejaký asfaltík, vieš... Ale akože, vieš, toto je konkurencia CF-moto a podľa mňa... V podstate je to, vieš s tým konkurovať CF-moto úplne bez problémov, lebo CF-moto je dvojvalec, OK, ale toto je viac orientované do terénu s tým jednovalcom. Na papieri má CF-moto menšiu váhu, ale v realite bude tiež asi ľahšie, lebo toto je trošku vyššie celé. No neviem, toto je podľa mňa príjemnejšie na posled, že nie si tak sadený dovnútra na CF-mote, nemáš tak skrčené nohy. Aj cez túto sedánku? Hej, no však si to choď vyskúšať. Je to akože... A neviem, či aj centrálny sedán myslíš, že máš tej cene? Máš, to je v tej váhe všetko. Vážne? Áno, brda vysoká váha, ale pozri sa, ako to vyzerá. Tam je nahádzaných milión padákov, akože tie padáky tam asi musia byť, lebo nemáš inú ochranu, hej, ale... Však áno. Aj ten centrálny stojan, to je taká budžetová motorka, že kúpiš a môžeš proste ísť na pole, rednečiť a tak. Ale v poslednej dobe sú takéto motorky fakt akože začali byť populárne medzi ľuďmi, podľa mňa. Nie, lebo ľudia už sú unavení z tých tuningov všetkých a musíš proste riešiť non-stop niečo na motorke. Áno, lebo stojí to 1000 eur tie tuningy, takže... Tak to a zabitý čas, no. Ale sranda, že máš aj, pozri sa, máš hydraulické nastavenie preloadu, hej, tuto len aj klikač, vidíš. Pozor sa, mali si tam. Takže to je ako, vieš, za tú cenu hydraulické nastavenie preloadu, ktorá to má, jaká motorka, podľa mňa to bude, čo sa týka hmotnosti, nie až o moc ťažšie ako CF-moto, podľa mňa to bude veľmi príjemné. Nebude, no. Dáš dole centrálny stojan asi na CF-mote váhe. Takže... Mne sa to celkom ľúbi. Chladiče to má ochránené, radiátory. A ten podvozok, aký to má zdvih? Neviem. Daj svoj merač, mobilný. Počkej, na druhý tlmič ideme. Otázka, či je z toho použiteľné, ale tak 230 asi to má. Dobre zdvih to má, tak 230 možno. Hej no, aj široký blátik, takže nebudeš ofrkaný. Tie kolesa si vyrábajú v jednej fabrike. To je zaujímavé, z autopriemyslu vyťahli tie spojky na Wi-Fi. Z autopriemyslu používajú. Má pridávne svetla od výroby? Takéto, aby si ich zlomil, keď padneš? Mne sa nezdá, že to je od výroby takéto. Je? Musíme to zistiť. To je od výroby. Musíme to zistiť, ale hej, zaujímavé to je dosť. Je otázka, či zoberieš Rageu, alebo zoberieš radšej toto, vieš, keď plató, čo jazdíš, keď ideš ťažší offroad úček, chceš mať niečo ľahšie. Toto má 40 kW, vieš, to je úplne iné niečo. Áno, no je to iné ako 30 koní. Hej, no. To má 20 kW, takže... Ale sranda, že Japoncom dosť vyfúkavajú trh tieto motorky, lebo neviem, čo budú robiť. Ale táto motorka už je pár rokov vydaná, len to bola táto bola vydaná, vieš. Čo má 19 a toto je novinka, tuším, že to má 21. Takže toto už fakt, že kúpiš a jazdíš, nemusíš ani kolesa robiť. Grafiky, čo hovoríš? No taká klasická Čína, no. Grafiky, taká klasická Čína je to. No, to je taká Čína, no. Trošku mi prídu hrubšie, asi 2.1.5 sú to. Tuto je to napísané. 2.15. No, 2.15, tak presne tak vyzerajú. Hej. No. To je taká tenera pre ľudí, ktorí chcú mať offroadové kolesa a nepotrebujú dôvalec. Ale je to zaujímavé, že proste navarili tu je maska, navarili proste toto plexus. Tá inšpirácia na 610, keď si spraviť prednú stavbu na to. Halus.
Celkom halus. Sa vyjadrili k tej SVM 500, lebo v podstate dá sa to porovnať s DRZ Suzuki, nie? Určite áno. A pýtajte sa, že prečo toto? No, toto je v každom aspekte lepšie. Má to 137 kg a 308 kW, takže neviem prečo by som mal akože riešiť DRZ, tak sa teda nebojíte nejaké spolahlivosti, ale tie motory sú, že vraj tie staršie motory zo skvarny, čo preberali Číňania z fabriky. Ten istý motor, čo je v Apple, len menší objem to má. No Číňania kúpili fabriku v Taliansku a vyrábajú tieto motory a že vraj až na nejakých pár blbín tesnenia, čo môžu sa rozsypať nejaké, tak že vraj je to veľmi spolahlivé, takže... Ja by som skôr povedal, že ak sa niekto nebojí Apple motoru, tak to je to isté, vieš, principiálne, takže... Je, no, akože... Čo sa týka kvality, takto opracovania, čo vidím, tak možno Suzuki má niektoré detaily lepšie, ale myslím, že v celku je to dosť dobrá motorka. A plus to bude výrazne lacnejšie. Hej, a je to výrazne asi lacnejšie, alebo možno podobne cenovo, neviem. Ale každopádne je to v každom aspekte lepšia motorka, takže... Si myslím... Jediný dôvod kúpiť Suzuki je ten, že áno, chcem spoľahlivosť a chcem mať istoty, takže že to predám a spoľahlivú motorku má to jediný dôvod, prečo... A možno tá Suzuki je trošku viac taká turistická, možno toto je také ostrejšie, ale ťažko povedať. Ale tá Suzuki nemá ani väčšiu nádrž. Možno intervaly sú tu trošku ostrejšie ako na Suzuki, ale nemyslím si nejak. Suzuki je ešte aj v ráme olej, akože také detaily sú tam také, neviem... Také niektoré blbostičky tam sú na Suzuki a... Na tej DRZ-te, no. Hej, na DRZ-te a... Neviem, akože toto vyzerá tiež dobre proste. Takže, neviem, stále jedine Suzuki sa akože z istého hľadiska a čo sa týka spolahlivosti, že to je Japonec, sa oplatí kúpiť, ale aj tomuto by som dal určite šancu, keby kúpujem... Určite by som si to vyskúšal. A čítal fóra, že keby sa rozumiem medzi DRZ-tou a nejakou takou kategóriou motoriek, že chcem niečo silnejšie jak Vodže alebo jak Honda, alebo jak Rieju po novom. Nie, akože aj to sedadlo, ako nevidím, prečo by mala byť Suzuki viac turistickejšia, nevidím to v tom dôvod. No, a plus aj ten predok je podobný, tento je možno aj krajší ako na Suzuki. Takže toto je takisto turistické ako Suzuki. Čiže hovorím, jediný argument je spoľahlivosť za mňa. Áno, ale tie motory to nie je úplná blbosť, hej? To sa používa v AEP a v iných motorkách, chápeš? Takže... Áno, filter klasický to má tu niekde, takže ten bude dobre spravený. Takže hovorím, to nemá to byť moc čo. Ochrany to má dobré, dokonca Suzuki má aj horšie ochrany z výroby. No. Tiež to má taký rám pod motorom, jak oni. Tak beta. Hej, toto má lepšie troška spravené, na Suzuki je to navarené priamo tá stupačka, ale tak je to akože, hej, podobné. Neviem. A 6 rýchlostí má toto, čo je No, však áno. To je veľká podstata, že 6 rýchlostí to má. Suzuki má 5, takže ja neviem, čo tie Suzuki robili, ale asi nerobili moc. Otázka, čo má lepší podvozok? Suzuki možno má dobrý podvozok, ale toto tiež nevyzerá úplne zle. Vyzerá, že je nastaviteľný, Brembo brzda, ty kokos. No, hej. Dorazy si vieš nastaviť. Kto vie, aký to má ride? Má to, no, asi, neviem. Tak akože, to už je taký test na fyzicky taký test, že jazdy, ale... Je zaujímavé, že to má ten dekompresor, to je také, že starý dizajn motora, no. Ale keď sa niekto starý spoľahlivý motor, jak sa hovorí, že kedysi to bolo lepšie, tak toto je starý motor, hej? Vyrábaný tak, aby bol... Však Suzuki je to isté, starý motor na Euro 5+, takže to sú asi podobné motory. Až. Toto má lepší poťah. No. Dobre, poďme ďalej. Zaujala nejaká SVM, to je že Scrambler. Je to brutálny retro design. To má cenu, že 5000, a motor z AEP. A či nemá to motor z AEP? Nie, to nemá motor z AEP, to je nejaká Čína asi. Ale však 644. Ale pointa je taká, že pozri sa, ako to vyzerá. Zaujímavé, vyzerá to jak z 80 rokov motorky. Vyzerá to dosť pekne, aj áno, to je vzduchom chladený nejaký, preto má menší výkon, ale brutálne to to vyzerá. Veľmi pekne. Akože, za 7000, za 5000. Za 5000. To je také, že do mesta na kávu, vieš. To je úplne brutálne. Ale všimni si, že máš klasické tlmiče, ale majú nastaviteľnú kompresiu proste dole. A to som ešte nevidel. Na takýchto vlastnejších tlmičoch. To sú úplne jak tie XT-čky alebo Yamahy staré. Príjemné nasadenie, veľká voľa plyne. Rajdy, jak na Honde 300, presne tie isté podľa mňa sú to. Spojka príjemná, ABS-ko vypneš jak na Vodže. To vyťahli z Vodže ten knoflík. Nenastaviteľné tlmiče, ale to vôbec nevadí. Olej sa mení v ráme, čo je zaujímavé tiež, tu je nádržka. Kokos, aká fancy. Je to akože, akože ti poviem, že výzor brutál. Nechceš to ničiť vo offroade asi, však to by má to 20 predu, takže môžeš, ale ako vyzerá to fakt dobre. A 180 kg to žerej má iba.
180 kg to máš, takže olejový chladič. Počkaj, toto sa mi ľúbi, že aj lambda senzor má takúto Ale pozor, ladenú. vzadu tlmič to má nastaviteľný, Čo? že veraj aj tam máš Počkaj, nastaviteľný. to sú fast aid tlmiče. Pozri, tam máš nastaviteľný predu tiež. Ja vidím, to je kompresia. Halus. Halus, dobre to vyzerá. Celkom nás prekvapila táto značka. Dobré novinky tu má. Je to super, akože kto chce dizajn retro. Tu máš ešte, pozri sa, aj s dvoma výfukmi. Nejakú malú. Ty kokos, to To je vyzerá nejaká ešte lepšie. 17-ková. To vyzerá ešte To lepšie. čo je preboha? Hej. Kokos, to vyzerá brutálne. Takže ja, No to bude zaujímať možno aj takých cestnejších jazdcov. Ty vole, tak to vyzerá dosť pekne s tými 17-kami. Ty kokos. Ty kokos, to sú normálne pirelky 17-kové. Na... Čo ti dáva? Ty vole. Dobre to vyzerá. Jak je veľký motor naspaný v takej Krásne, malej motorke. Ty vole. Halus. A ešte na tých tlmičoch píšu, že softdam na tých tlmičoch. Ale akože na také prtkanie, ty kokos. No úplne, že toto je bomba. Je človek proste, ktorý si chce dopriať, že si chce zájsť raz za čas a chce mať motorku, tak takúto Vieš, že pekne toto keď vyzerajúcu, vyťahneš tak v nejakej dedine, tak každý na teba bude kúkať, že máš akú naleštenú onu, že to čo, že brutál. máš aký historický kus. Sklápateľné späťaky. Dobre, veľmi dobre, ľúbi sa mi to, aj dobre sedadlo tam je. Pozri sa, tu máš takto pekne skryté ABS-ko zakryté týmto. Tuto. A... Nadizajnili to. Áno. Hej. Ja, chceš mať oné? Ne, nechcem. Dobre, aj pozri akú brzdu to má predu, hen, radiálne. Jeden kotúč, jak obrovitá. Za tú cenu? Za to si išiel na tanere. A ešte má aj peknú ochranu tuto. To sa mi ľúbi, že Číňania teda vedia urobiť s lacnými komponentami fakt pekný výsledok. Dobre to je. Ľúbi sa mi to.